som bývalý prezident Slovenskej republiky. Myslím si, že sa nemusím predstavovať, ale rozhodol som sa vám pripomenúť, kto som. Ste jedným z mála vyvolených, kto má možnosť zmeniť svoj život. Iba tí najodvážnejší budú môcť využiť túto šancu. Čo keby som vám povedal, že dnes máte možnosť zarábať 1200 eur každý deň až do konca života, a to bez akýchkoľvek investícií a špeciálnych znalostí? Áno, presne vy. Môžete tomu uveriť? Som tu, aby som vám ukázal, ako to funguje. Než sa rozhodnete, že je to hlúposť, venujte mi prosím 1 minútu a vypočujte ma. Toto nie je bežná marketingová kampaň, kde sa vás niekto snaží oklamať. Rešpektujem vás a chcem si získať vašu dôveru. Nedávam prázdne sľuby ako iní. Aké sú moje odlišnosti od podvodníkov? V prvom rade ja som Andrej Kiska a svoju povesť som si vybudoval rokmi tvrdej práce. V súčasnosti propagujem svoj projekt a verte mi, nie je to žart. Keď sme vytvárali túto novú platformu, môj tím a ja sme si uvedomovali, že je fyzicky nemožné ponúknuť miesto každému, preto sme vyvinuli jedinečnú metodiku prideľovania miest s využitím umelej inteligencie. Poslali sme viac ako 1000 pozvánok cez 15 rôznych sociálnych sietí. Možno sa pýtate, ako vyberáme nových účastníkov. To je jednoduché. Umelá inteligencia náhodne vybrala bežných občanov Slovenska, nie deti politikov alebo fiktívne osoby. Sú to poctiví ľudia, ktorí celý život pracovali a len čakali na vhodnú príležitosť. Dnes sa táto šanca naskytla vám. Predstavte si 1200 eur dnes, 1200 eur zajtra a tú istú sumu každý deň do konca vášho života. Ak túto stránku teraz zatvoríte, premrháte svoju šancu, váš osobný prístup bude aktívny len počas 1 hodiny, rovnako ako vaša možnosť začať zarábať peniaze. To nemá nič spoločné s Forexom, akciami, viacúrovňovým marketingom ani inými schémami, aké ste už možno videli. Počas 4 rokov som hľadal najlepších špecialistov po celom svete, vrátane Japonska, USA, Portugalska a ďalších krajín. Ich jedinečné vedomosti im umožňujú predpovedať trhové trendy a zabezpečujú úspech každej transakcie. Algoritmus urobí všetku prácu za vás. Vašou úlohou je jednoducho sledovať výsledky a vyberať si zisk. Dnes pracuje viac ako 14 000 popredných expertov na vytvorení platformy, ktorá vám poskytne možnosť lepšieho života. Keď hovorím o lepšom živote, nemám na mysli 700 eur na zaplatenie účtov alebo zdravotného poistenia. Hovorím o príjme, ktorý len čo začnete pracovať na tomto projekte, vám umožní zabudnúť na každodenné starosti a finančné problémy spojené s nedostatkom peňazí alebo dôchodkom. Nebojte sa a nemyslite si, že tento projekt nie je pre vás. Nepotrebujete skúsenosti ani špeciálne znalosti, nakoľko algoritmus urobí všetko za vás. Podľa štatistík projektu viac ako 370 ľudí starších ako 85 rokov už zarába stabilný mesačný príjem vo výške vyše 32 000 eur. Prečo by ste na tom mali byť horšie ako oni? Ak pozeráte toto video, znamená to, že vaše zariadenie je už pripravené na prácu s platformou. Všetko, čo musíte urobiť, je kliknúť na odkaz nižšie, nechať svoje kontaktné údaje a počkať na telefonát od špecialistu.